Čuji. Nic to. Oci, pozri sa, som mladý, dospelý jedinec vo vývine v plnom zdraví. To znamená, že som neustále hladný. A znamená to tiež to, že na stupnici od 1 do 10 je šanca, že mi tento čučorietkový jogurt zaženie chuť na večeru presne 0. A nevravím to preto. A prečo? Pretože to idem jesť rovno z tejglika. Pozri sa, už tam neostáva ani štvrtina a aj tak to dojem, takže je to úplne jedno. No a pozri sa na sama. Ten pije mlieko rovno z krabice a Tomáš sa vŕta v jedle prstami špinavými z celého dňa. Čiže ak chceš začať bojovať proti mikrobom, tak by si mal začať od nich. Ale ani preto som to nevravel. Tak prečo? To je jedno. No, veď mi povedz, prečo si nemôžem dať tento čučorietkový jogurt. Pretože to nie je čučorietkový jogurt. Ten čučorietkový jogurt som dojedol dnes ráno. Toto je biely jogurt po zárubke, ktorý už mesiac zabudáme vyhodiť. To si mi nemohol povedať.